Je to športovec. Áno, aj. Sú tam aj korčule? Sú tam aj korčule. Aj hokejka? Aj hokejka. Aj puk? Á, tak. A je to vysoký hokejista? Je. Tak to sa bude asi tešiť Zdenka. Myslíš? No, tvoj milovaný. Áno, feši? No. Ja som ti ho sľúbil, že ti ho raz donesiem. Inkognito. Vo štvrtok o 20.35 na Jojke.